Nemecku sa podľa mňa začína odohrávať politický príbeh, ktorý môže zásadne ovplyvniť budúcnosť celej krajiny. A nejde pritom o opozíciu. Nie je to AfD, nie sú to protesty v uliciach. Ide o samotnú CDU. Stranu, ktorá dnes vedie nemeckú vládu. A podľa informácií z nemeckého denníka Bild sa vo vnútri CDU čoraz hlasnejšie diskutuje o tom, či by Friedrich Merz nemal skončiť vo funkcii kancelára. Keď som sa na tieto informácie pozrel bližšie, všimol som si jednu veľmi zaujímavú vec. Nikto to oficiálne nenazýva pučom. Nikto nehovorí o vzbure. Nikto nehovorí o odstránení kancelára. Ale zároveň sa už verejne diskutuje o jeho nástupcoch. A presne v tomto momente začína byť situácia naozaj zaujímavá. Pretože keď sa vo vládnej strane začnú objavovať mená ľudí, ktorí by mohli nahradiť aktuálneho lídra, väčšinou to znamená, že časť strany už premýšľa o živote po ňom. A to nie je dobré znamenie. Medzi najčastejšie spomínanými menami je Hendrik Wüst, ministerský predseda Severného Poríňa Vestfálska. To je najľudnatejšia spolková krajina Nemecka a zároveň jedna z ekonomicky najsilnejších. Druhým menom je Michael Kretschmer, ministerský predseda Saska. Obaja sú v CDU významné osobnosti a rozhodne nejde o politikov z druhej línie. To, čo ma však zaujalo najviac, nie sú samotné mená, ale fakt, že tieto diskusie vôbec prebiehajú. Pretože Friedrich Merz ešte neprehral voľby, neoznámil odchod, nedal najavo, že by sa chcel vzdať funkcie. A napriek tomu sa už diskutuje o tom, kto by ho mohol nahradiť. Podľa mňa to hovorí veľmi veľa. Merz stráca podporu vo vlastnej strane a možno vo väčšom rozsahu, než si mnohí uvedomujú. Jeho popularita je nízka. Mnohé sľubované reformy sa neposúvajú dopredu a čoraz viac členov CDU začína mať pocit, že súčasný kurz strany ich vedie do slepej uličky. Najzaujímavejšie však je, že ak by CDU chcela Merza nahradiť, teoreticky by nemusela ísť do nových volieb. Stačilo by vnútorné politické manévrovanie, hlasovanie o dôvere a výmena lídra. To znamená, že kancelár by mohol byť nahradený bez toho, aby sa Nemci vôbec dostali k volebným urnám. A práve tu začína byť celý príbeh oveľa citlivejší. Pretože podobné scenáre nie sú pre modernú nemeckú politiku typické. Dokonca aj komentátori hovoria, že si nepamätajú obdobie, keď by sa takto otvorene diskutovalo o odstránení kancelára zvnútra vlastnej strany. Ak je to pravda, sledujeme niečo veľmi nezvyčajné. Ak sa pozrieme späť, problémy sa objavili už na samotnom začiatku Merzovho pôsobenia. Mnohí si možno pamätáte hlasovanie v Bundestagu o potvrdení novej vlády. A prišiel moment, ktorý bol pre Merza mimoriadne nepríjemný. Nezískal podporu na prvý pokus. Bolo to trápne. Bolo to bezprecedentné. A už vtedy sa objavili náznaky, že časť CDU mu úplne neverí. A teraz sa objavuje otázka. Nie je práve táto skupina ľudí základom dnešných diskusí? Nie sú práve oni tí, ktorí sa snažia pripraviť pôdu pre výmenu lídra? Samozrejme nevieme. Ale je to otázka, ktorú si dnes kladie čoraz viac ľudí. Do celej mozaiky navyše vstupuje ešte jedno meno. Angela Merkelová. Bývalá kancelárka sa v posledných týždňoch opäť začala objavovať v politických debatách. Diskutovalo sa dokonca o tom, či by nemohla zohrať významnejšiu úlohu pri európskych rokovaniach. A keď Merkelová naznačila, že skutočný vyjednávač musí mať reálnu moc a autoritu, mnohí začali špekulovať, či sa nechystá opäť vstúpiť do vysokej politiky. Netvrdím, že za týmito udalosťami stojí Merkelová. Na to neexistujú dôkazy, ale je zaujímavé, že v rovnakom čase sa objavujú správy o intrigách, zákulisných rokovaniach a hľadaní nového lídra CDU. Podľa mňa však nejde primárne o Merza. Ide o niečo oveľa väčšie. Ide o AfD. Práve rast AfD spôsobuje v CDU čoraz väčšiu nervozitu. Ak totiž podpora CDU klesne pod určitú hranicu, môže sa stať niečo, čo bolo ešte pred pár rokmi nemysliteľné. AfD by sa mohla definitívne etablovať ako hlavná pravicová sila v Nemecku. A presne tomu chce CDU zabrániť. Preto sa podľa mňa dnes v zákulisí nehrá o osud jedného politika. Hrá sa o prežitie celej politickej značky. O budúcnosť CDU. A teraz si predstavme, že CDU Merza skutočne vymení. Čo sa stane? Krátkodobo môže nový líder strane pomôcť. Hendrik Wüst patrí medzi populárnejších politikov CDU.
Jeho príchod by mohol na niekoľko mesiacov stabilizovať situáciu. Podpora CDU by mohla stúpnuť, AfD by mohla časť dynamiky stratiť. Lenže tu vidím jeden zásadný problém. Výmena človeka automaticky neznamená výmenu politiky. Ak zostanú rovnaké ekonomické problémy, ak zostanú rovnaké energetické problémy, ak zostanú rovnaké strategické rozhodnutia, potom sa základné príčiny nespokojnosti jednoducho nezmenia. A ak sa nezmenia príčiny, vrátia sa aj rovnaké politické problémy. Preto si myslím, že dnešná diskusia nie je len o Friedrichovi Merzovi. Je to test toho, či dokáže CDU zastaviť svoj pokles bez toho, aby zásadne zmenila smer. A práve odpoveď na túto otázku môže rozhodnúť o tom, ako bude vyzerať nemecká politika v najbližších rokoch. Pretože ak sa CDU nepodarí zastaviť rast AfD, potom nemusíme sledovať len výmenu kancelára. Môžeme sledovať začiatok oveľa väčšej politickej zmeny v samotnom Nemecku. A to je podľa mňa príbeh, ktorý sa oplatí pozorne sledovať.